A brzda ľavá 7. 200 narovnaj. Brzda ľavá 6. 400. Brzda ľavá 6. 100. Brzda ľavá 7. A do pravej 7. A do ľavej. A brzda pravá 6. Do ľavej. Do pravej 3. 200. Brzda ľavá 7. 200 narovnaj. Brzda ľavá 6. 400. Brzda ľavá 6. 100. Brzda ľavá 7. Do pravej 7. Do ľavej 7. Brzda pravá 6. Do ľavej 7. Do pravej 3. 200. Brzda ľavá 7. 200 narovnaj. Brzda ľavá 6. 400. Brzda ľavá 6. 100. Brzda ľavá 7. Do pravej 7. Do ľavej 7. Brzda pravá 6. Do ľavej 7. Do pravej 3. 200. Brzda ľavá 7. 200 narovnaj. Brzda ľavá 6. Nestojí to za chybu, 400. Jasne. Viem. Tu ho ešte raz skús. Dobre. Brzda, dobre, brzda ľavá 6. Už ťa videl. Brzda ľavá 7. Do pravej 7. Do ľavej, do pravej. Opatrne. 200. A brzda ľavá 7. A pôjdeme von. To znamená brzda ľavá 6. A choď vpravo. A von a duj. Dobre.